Dňa 17. septembra sa vybraní žiaci 2. stupňa zúčastnili na technologickom podujatí Slovakia Tech v Košiciach, kde prebiehal aj projekt Enter – digitálne vzdelávanie. Tento projekt prináša do slovenských škôl nové technológie a podporuje rozvoj digitálnych zručností, kreativity a tímovej spolupráce prostredníctvom programovania mikrobitov a ďalších moderných nástrojov. Naši žiaci mali počas dňa možnosť poznať inšpiratívne prednášky a praktické workshopy zamerané na technologické inovácie, kybernetickú bezpečnosť a digitálne vzdelávanie, ktoré im otvorili nové obzory. Najdôležitejším okamihom celej akcie bolo odovzdávanie ocenení školám, ktoré sa aktívne zapájajú do projektu Enter. Základná škola Československej armády 15 v Moldave nad Bodou bola vybraná medzi 7 najaktívnejších škôl z celého Slovenska, čo je pre nás obrovská česť a potvrdenie, že naše úsilie v oblasti digitálneho vzdelávania má význam a výsledky. Ocenenie v mene školy prevzala pani učiteľka magistra Eva Mižáková, ktorá zabezpečila zapojenie žiakov do projektu a viedla všetky aktivity spojené s týmto úspechom. Naša škola tak potvrdila, že vie držať krok s modernou dobou. Záver dňa patril poďakovaniu organizátorom Slovakia Tech a programu Enter digitálne vzdelávanie, ktorí pripravili podujatie plné inšpirácie a motivácie do ďalšej práce. Žiaci aj učitelia si z Košic odniesli nielen krásne ocenenie, ale aj nové skúsenosti a odhodlanie rozvíjať svoje digitálne zručnosti. Na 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 na. Žiacke